To, čo sme slúbili, že predložíme do Národnej rady návrh zákona, ktorý napraví hriech, ktorý tu chlapci, ktorí sa chceli hrať na vojačikov, spáchali, ktorí sa pokúsili demoralizovať armádu tým, že si porozdávali hodnosti, že predložíme návrh zákona, ktorý odoberie tie hodnosti a zavedie pevné, striktné, jasné pravidlá, ako to bude fungovať v budúcnosti. Poprosil by som kolegu Jozefa Vyskupiča, aby predstavil teda návrh toho zákona, ktorý odovzdávame do podateľnej Národnej rady. Ďakujem. Návrhom zákona sa snažíme prioritne o dve veci. Prvá je, ako spomínal poslanec Matovič, je, aby sme nedobrý stav dostali do akceptovateľných a normálnych podmienok, a to je, aby sa nemorálne získané a udelené hodnosti, aby tieto boli odobraté a aktívni politici boli degradovaní na pôvodné hodnosti, ktoré mali predtým, než sa rozhodli rozdávať si plukovnícke alebo kapitánske výložky. Čiže by sa to vzťahovalo do minulosti a v prechodných ustanoveniach je upravené to, aby podľa mňa rozšírený papalášizmus, ktorý môžeme nazvať aj parazitovaním na veľmi dôležitých veciach, a to je honore a cti, aby sa tento zapelešený papalášizmus jednoducho odstránil a vykynožil. Druhú vec, ktorú zákon rieši, je budúcnosť. To znamená, aby boli presné a jasné pravidlá, akým spôsobom sa môžu vojenské hodnosti v budúcnosti udeľovať, aby sa už nikdy nestalo, že aktívni politici opäť zneužijú svoje postavenie a budú si vojenské hodnosti a ako protekčný mechanizmus rozdávať, ako im napadne. V zásade ide o to, aby nastala bariéra a aby sme zabezpečili mechanizmus, že môže poskočiť na najvýš o jednu hodnosť. To znamená, že ak by aj k tomuto mechanizmu prišlo, tak by bola udelená len o jednu možnosť s dôležitou podmienkou, že takto ocenený vojak v zálohe a aktívny politik bude spĺňať podmienky profesionálneho, respektíve vojaka. Čiže dve základné veci, zvrátiť stav, ktorý je teraz, a odobrať hodnosti a zabezpečiť jasné pravidlá pre ministra, ako sme počuli v úvode tejto tlačovky, ktorý si vykladá a pristupuje veľmi svojsky v zákone. V zákone sa tak minister obrany, na ktorý sa tak veľmi rád odvoláva na zákon nastavenie, bude jasné, že zákon nie je podriadený rozkazu, respektíve vždy bude viac ako rozkaz. Preto jasné pravidla. Keď sú nejaké otázky, nech sa páči. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Spomínali ste tu ten návrh zákona. Mňa zaujíma, budete sa snažiť otvoriť tú debatu už na najbližšej schôdzi? Alebo... Je pravda, že termín na predkladanie návrhov zákonov uplynul pred 10 dňami, 12, možno 11, 13, presne keď počítam. Takže v útorok začína januárová schôdza, takže tamto my už ako opoziční poslanci nedokážeme dostať. Ak by hanba alebo plukovníci vo vláde spolu s kapitánom, predsedom Národnej rady, cítili trošku hanby, tak by sa dohodli na to, že by to dali v skrátenom legislatívnom konaní a dali by sami tento návrh zákona. Ale ako vidíme z ich reakcií, že Andrej Danko miesto toho, aby sa ospravedlnil ľuďom, poboská výložky a povie, že nikdy, a on si to zaslúži. Keď sme čakali všetci, že keď minister Gajdoš vystúpi, tak povie, že viete čo, ja som čakal, že povie... Uznávam, ako statočný vojak, treba si priznať chlapský chybu. Uznávam, pochybil som, odoberiem túto hodnosť kapitánovi Dankovi. Nestalo sa, skorej zastrašoval ľudí, zastrašoval vojakov, zastrašoval ich manželky, zastrašoval diskutujúcich vo Facebookoch, alebo na Facebooku, alebo na internete, že teda to sa o tomto nediskutuje, aj to jeho rozkaz, to tam zopakovala 10-krát. Chcel podľa mňa tomu dať dôraz, taký vojenský dôraz, a mne tak pripadalo naozaj, keď niekto nemá argumenty, tak sa snaží zastrašovať druhých ľudí. Čiže z ich strany zrejme dobrá vôľa nebude. Bela Bugár hovorí, že to vôbec nie je podstatná téma, to akože oni riešiť nebudú. Takže my to musíme predložiť do podateľne a počká to na asi až tú februárovú schôdzu. Alebo tá marcová, myslím, že až bude.
My by sme boli iba radi, ak by to urýchlili, aby to bolo čím skorej, aby sme túto hanbu mali čím skorej za sebou, ale zase myslím si, že ľudia na Slovensku si obraz urobili a už v tej hanbe čím dlhšie budú žiť, tak týmto budú mať iba horšie. Ja by som to na ich mieste veľmi, veľmi urýchlil. Čiže keď si to môžeme tak povedať, vy keby ste dostali takúto čestnú hodnosť, tak by ste ju odmietli? Ale to nie je čestná hodnosť. Kapitán v zálohe znamená, že kebyže Slovensko vstúpi do vojnového stavu, kapitán zrazu bude mať pod sebou 200 ľudí a má im veliť. Ja by som chcel vidieť Andreja Danka, či bol schopný sformulovať jeden príkaz. To nie je čestná hodnosť. Oni to teraz môžu prezentovať, že to je čestné niečo a snažia sa to akože bagatelizovať. To je normálna, riadna vojenská hodnosť. Ak by to bolo nejaká medailička nepodstatná, žiaden profesionálny vojak by sa nevzbúril. Žiadna manželka dôstojníka by nevypisovala, že to, čo bláznia. Nevyzývala by ich k tomu, aby to napravili. To je riadna vojenská hodnosť. Kapitán Danko je teraz odrazu taký istý ako kapitán Farkáš, ktorý padol z lietadlom a slúžil v Afganistane. To kde sme, prosím vás? Preto v tom zákone striktne, keď to odcitujem, tak píšeme teda to, že o jeden stupeň vyššej môže byť iba povýšený. Čiže keď náhodou niekto chce niekoho povýšiť o jeden stupeň, v žiadnom prípade nie politikov, čiže politikov vylučujeme úplne, aj do minulosti, aj do budúcnosti. A zároveň, že vojenskou hodnosťou sa vyjadruje pripravenosť vojaka v zálohe na výkon funkcie, do ktorej má byť ustanovený. Čiže ak by aj niekto mimo politikov chcel byť ako záložák povýšený, tak musí dokázať, že je pripravený. Z desiatníka postupne cez tých 8 stupienkov vyrásť na toho kapitána. A pri každom jednom stupienku by musel dokazovať. Lebo naozaj to nebolo fér nechať takú dieru v zákone, že záložáci môžu byť hociako povyšovaní, ale ako profesionálnych vojakov, alebo tí, ktorí nastúpia do mimoriadnej služby, tak na tých budeme ako klásť mimoriadne náročné podmienky. A tak to dopadlo. Teraz kapitán Farkáš, ktorý padol s lietadlom, alebo kapitán Makovník, ktorý zahynul v Afganistane, sú rovnakí kapitáni ako kapitán Danko. To je na hanbu. To je demontáž právneho štátu, presne tak isto, ako sme hovorili o pánovi ministrovi. My máme zrazu ministra, my máme kľúčového veliteľa ozbrojených síl Slovenskej republiky, ktorý si tu vytvára zvláštny pocit, alebo teda takú nejakú atmosféru, že on je zákon. Toto fungovalo na divokom západe možno pred 300-400 rokmi. Toto funguje niekde v Severnej Koreji, kde si nejaký chorý Kim Jong-un, I-un, či ak sa volá, že on si povie, že on je zákon. Toto fungovalo niekde v Barme, keď tam vládla vojenská chunta. Ale slovenská vojenská prísaha hovorí o tom, že aj ten minister obrany, aj každý jeden posledný vojak má chrániť zákon, ústavu a demokratické zriadenie, ktoré na Slovensku máme. Tu sa minister obrany pokúsil o demontáž demokratického zriadenia. Najprv spácha zločin pri Andrejovi Dankovi a potom ide spáchať ďalší zločin takýmto spôsobom. A myslíme si, že keď pán minister Gajdoš má Boha pri sebe a má trošku vojenskej cti, tak sám by mal do pondelka najneskorej odstúpiť. Cez víkend, nech si to teda premyslí. Možno mu to trošku dlhšie trvá. A nech si hlavne naštuduje zákon. Sú kľúčové zákony, ktorými sa má riadiť. A on ich ignoruje. Popiera ich a vykladá ich presne opačne. Ja viem, že Andrej Danko nepoužíva papier, keď číta a pevne verím, že pán minister Gajdoš ho používa. Máš? Možno na doplnenie, aby to nevyzeralo, že ten mechanizmus nepozná, alebo zákony, ktoré sa týkajú armády, nepoznajú. Okrem toho, čo sme povedali, že maximálne o jednu hodnosť a nemá sa týkať aktívnych politikov, tak ustanovujeme aj to, že je to totožný mechanizmus pri zákonoch o pri vojakoch mimoriadnej služby a aj o zákonoch profesionálneho vojaka. Čiže ten mechanizmus, aby bolo presne a jasné, za čo to dostáva, ak ide o tú jednu hodnosť, je de facto tým dôležitým prvkom, pretože naši papaláši, alebo teda aktívni politici sa rozhodli povyšovať sa bez akejkoľvek morálnej brzdy. Ja považujem tento náš návrh zákona aj ten komentár predtým za tak dôležitý, pretože dokáže vrátiť úctu k armáde. Predseda parlamentu, aj minister obrany svojim konaním od minulého roka de facto urobili veľmi medvediu službu ozbrojeným zložkám Slovenskej republiky. A preto si myslím, že tento návrh zákona by každý jeden zodpovedný politik, ktorý to myslí s demokratickým zriadením na Slovensku dobre, mal jednoducho podporiť a samoobmedziť
seba samoobmedziť ako aktívnych politikov, aby takto nezneužívali dieru v zákone, ktorú sme sa rozhodli alebo navrhli zaplatať. Možno už iba na záver jednu vec, že ďakujem veľmi pekne za predbežnú podporu, ktorú tomuto návrhu zákona nám teda vyjadrili niektoré opozičné strany. Zatiaľ sme dostali takúto podporu prezentovanú ani zo Smeru, ani z Mostu Híd, ani z SNS. Zrejme sa silou mocou budú držať tých svojich hodností podvodom získaných. Ja zase pevne verím, že kým ten návrh zákona do parlamentu príde, tak si uvedomia, že naozaj spáchali zločin na armáde. A nielen na armáde, ale aj na polícii, na každom človeku, ktorý pracuje v štátnej službe. Aj ako profesionálny policajt, ktorý vie, že k hodnosti kapitána si to musí odšlapať. Musí si to odmakať. A tuto zrazu niekto, keď urobí, že niekto iba preto, že je politik, niekto iba preto, že si dosadí svojho kamaráta za ministra, zrazu môže predbehnúť 20-30 rokov práce, či v blate, v kaluži, s plnou polnou, alebo na ulici ako policajt, tak toto je to, čo demoralizuje armádu. A nie je tak, ako pán minister Gajdoš aj hovoril, že demoralizujú armádu tí, ktorí diskutujú o jeho rozkaze. O tom sa nesmie ani diskutovať. Nie, dnes sme predstavili kľúčový dôkaz, že o rozkazoch nie, že sa nesmie diskutovať, že každý jeden vojak musí vyhodnocovať ten rozkaz, či je v súlade so zákonom a s ústavou. A je mi veľmi ľúto, že pán minister to nevie. A som zároveň rád, že aj keď pôvodne Saska nesúhlasila s tým, že odoberať tieto hodnosti do minulosti a preto, ako prezentovali, že chcú navrhnúť iba v podstate tú jednu časť nášho zákona, že do budúcna, ale teda, že nakoniec takisto sa pridali k tým ľuďom, ktorí hovoria, že áno, alebo k tým politickým stranám, ktoré hovoria, že podporia ten náš návrh komplet. Takže dnes, že nám aj podporuje vlastne strana SAS v tomto, že aj odobrať do minulosti, aj do budúcna a tým pádom zrejme už ani oni ten svoj zákon predkladať nebudú. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujeme.